Ako náhle vstúpiš do obchodu, tak na teba okamžite zaútočia obrovské lákadlá. Není úplne náhoda, že niektoré reťazce začali piecť čerstvé pečivo priamo na predajni. Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo. Pretože aj keď nie si hladný, zacítiš vôňu čerstvého pečiva a ten hlad sa ti umelo vytvorí. Niektoré reklamy predávajú priamo emóciu. Alebo skôr by som povedal, že navodia túžbu a priamo slúbia jej naplnenie. Pri predaji tovaru luxusnejších značiek, ako napríklad hodinky, tam už sa útočí na vyššie emócie z hľadiska tej našej pyramídy, ale to netreba komplikovať. Snaží predať svoju vnútornú hodnotu. Určitým nevypovedaným predpokladom za reklamou je, že ak si kúpíš tieto hodinky, tak nadobudneš hodnotu, ktorú teraz nemáš.